Skúste hádať, kto zase nestíha. Na čas, ale keďže som si doma zabudla papiere, ktoré musím ísť podpísať notárovi dnes do Bratislavy, tak musím ísť až na ďalší vlak. A toto sa mi stáva fakt pravidelne, že si niečo také zabudnem, ale väčšinou sa stihnem otočiť, vrátiť, zobrať niečo a prísť na stanicu, ale tentokrát som prišla minútu po odchode vlaku, takže super. Dnešný deň mi začína fakt výborne. Čaute, už som prišiel. Unavený. A zničený. Vlakom sa polná. Čaká celodenné nakupovanie so mnou. Zabijem sa. Aby nevidela, keď budem spať. Možno by ste si všetci mysleli, že ideme notárovi, ale to je len lacná zamienka na to, aby mama mohla ísť do second handu. Ideme, poď. Poď, ideme. Poď, potrebuješ nové oblečenie na Maltu. Poď, možno tam nájdeme aj plavky. Poď. Láska, poď prosím, tak sa ponáhľame. Však idem, čakám na teba. Takže Peťa som nechala u notára, pretože ja už som si svoje veci vybavila, ešte on mal niečo a ja som akurát pred nemocnicou, pretože sa musím ísť pre papier, ktorý použijem na letisku na to, aby som mohla preniesť vlastne z jednej krajiny do druhej inzulín a aby mi to na letisku nezadržali ako zbraň. Takže momentálne si idem poň a potom ideme s Peťom na obed a na tie nákupy. Sme v centráli a čo si dal? Ja som centrál pozornosti, dal som si bubble tea smoothie, majú nejakú novinku. A som na to dosť zvedavá. Idem to tastnúť, najskôr si to odfotím. Poď na to. Ja som si dala klasický čaj, pretože sa bojím zatiaľ experimentovať. Ale dám na tvoje rady. OK. Počkáš, kým si spravím fotečku? Jasné. Narcis. Ďakujem. Meňam. Tak, a idem to pichnúť. No poď do toho. Úplne mimo. Nie. OK, je to celkom husté. No chutnaj. Mňam, je to strašne studené a hrozne dobré. Daj mi ochutnať. Je to fakt mega dobré. To je jak mliečný tea, ale ovocný. taký studenejší. To je kombinácia ovocného, mliečného, studeného tea. Čo robíš? Stylujem sa na speváka z kapely Tokyo Hotel. Hej, práve tu so mňou si skúša veci, nosí mi iné veľkosti a je najšťastnejší priateľ na svete. Ale tak nie je to taký si. Väčšie nikdy nemajú. To bolo to vtip strašne, som si to zle premyslel. Ježiš, nehodí sa mi Tokyo Hotel. Či by sa nehodí nič. Fuj, ty prás. Peter, hej, čo robíš? Peter bol zisťovať na informáciách, či je tu H&M-ko. Nemajú. Takže musíme... Takže ideme do New Yorkeru. No. Mama ho miluje. Ideme? Hej.
Práve sme sa zastavili na obed. Tak. Máme prestávku od nakupovania. Kde máme vlastne tašky? Vole, ja som ich nechal z centrály. Haha. Nevieš hrať, láska. Nevieš hrať. Kde sú? Takže tu máme tašky s nákupom. A... S tebou vôbec nie je sranda. Čo si mám dať? Čipoč cigánska v žemli, ale dubovňa. Nechceš aspoň šalát? Nie. A ja ešte ideme nakúpiť do Trenčína, pretože som tu nekúpila polku vecí, pozajtra odlietame a nemám náhradné druhé plavky a nemám šortky a nemám trička a nemám rifle a nemám vôbec čo nosiť vlastne. Má si dať pstruha alebo grillované kuracie krídelka? Píšte do komentárov. Prasiatko si dalo kuracie krídelka, ktoré tu teraz vyžiera rukami. Už si mi asi 3 zjedla. Vôbec, ja som nemala ani jedno. Asi 3 zjedla. Vôbec, ježiš, neklam. Až za ušami sa zalizovala. Hej, jasné, toto by som si nedala ani keby... Vyzerá to celkom nechutne. A on sa napcháva. Hlavne, že tu inak zjedené len jedno, ale inak 3 som mu zjedla. No to aj s kostiami je. No, hej. Aj s kostiami. A tu máš nejaký chleba. Je len tak ledec. No, Je len tak ledec. ty môj Maďar. Ja to strihneš. Nie, nestrihnem. Ty zapackam displej. Ja. Objektív. Už sme zase v MHDčke a ideme na stanicu. Ona sa rozpráva s kamerou. Zas to robí. Čo to robí? Zas to robí na verejne. Ona to robí vždy. Čo to robí? Ja to neviem. Tak to zase neznášam. Mňa, za čo? A ideme na vlak teraz. A ja vystúpim v Trenčine, on ide kam ideš? Čo to je? Nejaké video? Viete, on proste je raz trachný. Mama, kam ideš? Ideme robiť rozhovory s ľuďmi, dobre? A kam idete vy? Dobrý, prosím vás. Takže idem do Trenčína a on ide do Košíc na beh Farbám neujdeš. No a z Košíc ide do Trenčína, tam ho naberieme a ideme do Viedne na letisko a odlietáme na 2 týždne na Maltu. Jo. Na Cyprus. No a dneska si ešte musíme spolu urobiť telefonický test na Maltu, aby nás zaradili do rovnakej triedy, pretože keď bude zvlášť triede medzi tými cudzincami, ako som bývala na pobytoch doteraz, tak ma už porazí, pretože po poslednom pobyte v Anglicku... To nehovor. Mala strašnú črevnú výrozu a nedalo sa s ňou v triede vydržať. Vôbec nechápali tí cudzinci, že prečo stále odbieha na tie záchody. Toto si vymyslel, ale okej. Takže tak, ideme sa potiť a keď vylezieme z tejto sauny, tak sa vám ozveme. Neviem, kde chci to vypínať. Tichý vozeň. Dosť, že tu ľudia telefonujú a ty tu ešte budeš vlogovať. Takže už vystupujeme v Trenčíne a tento šulín ide do Košíc. Tichý vozeň. A ja idem donakupovať do Trenčína. Díky. Pekná rozlučka. A vidíme sa na nákupe, do ktorého sa mi vôbec nechce ísť, keďže je 7 hodín a do 9 tam ešte stvrnem, lebo som si dnes nekúpila to, čo som mala. A potom pôjdeme editovať tento vlog. No? Ďakujem. Ďakujem, láska. Skvelý východ. Teraz by si ťa. Iveta Bartušová. Hej, no ty mám stáli. Čau.
boss. Čau, Jozef. OK. Už sme v Trenčíne, ja idem ešte donakupovať. A môžem ísť na to. Poďme. Konečne som prišla domov, už mám aj po bratislavských, aj po trenčianskych nákupoch. Môžete sa pozrieť. Tantaradá. Ako vidíte, teraz som si ešte išla zaniesť veci na starý byt, pretože na nový sa sťahujem až po príchode z Malty, tak oficiálne, keď už tam natáčam videá. A zajtra tam idem točiť Ask video, teda v sobotu tam idem točiť Ask video, neviem presne kedy vydám toto, takže radšej hovorím, že v sobotu. Teraz musím ísť zbaliť všetky tieto veci, nachystať si nejaké veci, pretože už len zajtra a zajtra sa musí dobaliť a potom odejsť tam na 2 týždne. Teraz ešte nestrihať tento vlog, zajtra idem natočiť ešte jedno video, na ktoré sa dosť teším, pretože to bude Ask a týmto videom tak rada s vami kecám, proste rada s vami rozprávam, môžem vám odpovedať na otázky. No a rozmýšľam, čo som vám ešte chcela povedať. Dnešný deň bol taký celkom uponáhlaný, pretože som stala ráno a hneď som išla na stanicu, vidieť, že som zmeškala vlak, že sa mi pokazilo, čo sa mohlo. Našťastie som nakúpila, čo som mala, aspoň myslím, aj keď určite na Malte zistím, že niečo nemám a budem si to musieť dobiehať, kupovať. A ospravedlňujem sa, že stále takto uhýbam zrakom, ale keď som unavená, proste je to pre mňa hrozne také nejednoduché fokusovať sa ale na ten objektív, ale budem sa vám teda pozerať do očí. A týmto by som ukončila dnešný vlog, ešte vám ukážem hračku, ktorú dostala Tris. Čakujte toto. Tu je taká ona, myška, myšiak, počkan. A tu je taká gulička, ktorá sa točí vnútri. A akože Tris túto hračku značne ignoruje, ale snáď keď budem 2 týždne preč, tak sa jej začne venovať. Tris, inak kde si, mačka? Tris, poď. Á, tu je. Tris, poď. Nehraj sa, ešte to nezaujíma, vieš, ťa to zaujíma. Nehraj sa, ešte to. Tris. Tris, ja viem, že ťa to zaujíma. A prišiel mi nejaký nový balík, takže Tris pri ňom sedí. Inak ukážem vám mikinu, ktorá mi prišla. Ktorý ten bordel nevšímajte, pretože to už sú veci, ktoré idem prenášať na byt. A táto ignorantka má úplne na háku. A takého pekného myšiaka tu má. Tris. Poďte, mačička. Stieranie mačky v maminej domácnosti bol jedna. Tris, ahoj, Tris. No dobre, asi nie som zrovna najlepšia majiteľka mačky. Idem vám ukázať tú mikinu a pre tento vlog sa s vami lúčim. Čaute. Toto je ona. Prvýkrát som ju videla na Fashion Deal a zaujala ma, je to od chalanov z Division. Link vám dám do popisu, keď tak. A je mi urobená na mieru. A je úplne pecková, hrozne sa mi páči, že je to taká iná farba, konečne niečo nové. Taký zaujímavý štýl, je fakt taká, neviem, taká street štýl a je mega pekná. Takže ak sa vám páči, tak určite pozrite stránku chalanov.